Autoškola Samek, inžinier Ján Samek, ponúka výcvik žiadateľov o vodičské oprávnenie skupiny B, vozidla do 3500 kg, kondičné jazdy pre držiteľov vodičského oprávnenia, ktorí dlhšiu dobu nejazdili, a doškoľovacie kurzy držiteľov vodičského oprávnenia, ktorým bol vodičský preukaz zadržaný. V spolupráci so základnými školami ponúkame akcie pre deti na základných školách samozrejme zdarma. Teoretická príprava prebieha v novozrekonštruovaných príjemných priestoroch dvakrát týždenne v poobedných hodinách. Učebné pomôcky zapožičiavame zdarma. Jazdíme na vozidlách Škoda Fabia Sedan a Fabia Kombi s benzínovými motormi. Jazdy sú plánované podľa potrieb žiadateľov. Pri výcviku na autocvičisku používame moderné spojovacie zariadenia. Vozidlá sú vybavené autokamerou, ktorá zaznamená jazdu žiadateľa s možnosťou následného prehrávania, čo naši žiadatelia veľmi uvítali. Strachu z jazdy sa zbavíte už na prvých hodinách vďaka trpezlivosti, ľudskému prístupu a dlhoročným skúsenostiam inštruktorov, ktorí nezabudli, že aj oni raz začínali. Každý inštruktor má vysokoškolské vzdelanie. Žiakom s väčšími obavami sa špeciálne venujú inštruktori s pedagogickým vzdelaním. Samozrejmosťou je možnosť úhrady výcviku na splátky bez navýšenia, tiež zľavy pre študentov a bez príspevkových darcov krvi a najmä príjemné a priateľské prostredie. V priestoroch autoškoly zabezpečíme kurzy prvej pomoci prostredníctvom profesionálnych záchranárov. Sústreďujeme sa na vysokú kvalitu výcviku za primerané ceny a hlavne vašu spokojnosť. Skôr ako si vyberiete svoju autoškolu, príďte sa k nám pozrieť. Nenechajte sa nalákať cenou kurzu v autoškolách, ktoré vlastnia autotrenažér, kde máte o 3 jazdy na skutočnom vozidle menej a to vám môže veľmi chýbať na záverečných skúškach. Tešíme sa na vás. Radi pre vás zabezpečíme všetko potrebné pre vaše začlenenie do skupiny vodičov. Je potrebné si uvedomiť, že kurz na získanie vodičského oprávnenia robíte na celý život a že cena vášho života je podstatne vyššia ako cena tohto kurzu. Vyberajte si teda autoškolu s čo najvyššou kvalitou a nie s čo najnižšou cenou. Viac o nás nájdete na www.autoskolasamek.sk.